Tak máme druhý zápas za sebou, som veľmi spokojný. Páči sa mi, akú hru hrajeme, že veľmi kombinujeme. A vlastne tréner nás tom podporuje, že vieme, čo máme robiť všetci. Takže zatiaľ to hodnotím výborne. Tak viem hrať na stoperovi a obrancovi a defenzívnom stredovom záložníkovi a vlastne kde ma tréner dá, tak nemám problém tam odohrať, ale teraz som hral aj druhý zápas na stoperovi, takže asi tam. Myslím si, že sme hrali veľmi dobre, dobre sme kombinovali. Prvý polčas sme dali gól, skôr sme mohli ešte nejaký jeden pridať. Ale si myslím, že super sme podali super výkon. To, čo vlastne tréner od nás chcel, to sme dodržali. Ale stále môže to byť lepšie, takže chceme sa zlepšovať. Tak veľmi si to vážim aj od klubu, aj od vlastne od trénera, ktorý ma tu aj chcel. Som za to rád, že tu môžem byť. Je to super kolektív, super partia. Takže ja som len rád. Ostal som vlastne na Liptove. Nemám tu blízko domov, takže ja som rád, je to prvá liga, takže super. Ja si myslím, že keď ešte potrenujeme, vlastne zistíme, ako chceme ešte hrať, že by sme sa chlapci lepšie spoznali, lebo je tu veľa nás nových, ale si myslím, že pretože sme taká dobrá partia, tak môžeme kľudne v prvej lige podávať dobré výkony, ale necháme sa prekvapiť, ako to dopadne.